Co to kurva je? Díva se na ten chrbet! Ale má také stehná svalnaté celkom. Veď on nebude vyzerať zle podľa Asi mňa, trepuje. keď prestane rásť. Ale vyzerá jak mimozemšťan, podľa mňa. Tak ale má takú tú kostru, má predispozície na to, že by vedel vyzerať dobre. Má takú kostru, že na lezenie, nie? Ja ne, to je pravda, bouldering by mohol dělat, no. Chápeš, má také tie predispozície toho, čo sa ženám páči. Proste. Dáreček. Vy to, Marty. Nesmím si nikomu zavzlet, nesmím se. Nesměju se. S potěšením, Steve. Nesmím se.